Prečo je pre vás taký problém priznať, že viete o tých dlhoch? Prišla som na to sama. Boris mi o ničom nepovedal. A to vás nahnevalo? Celé víkendy makáme, aby sme mali z čoho žiť. A teraz všetky prachy dlhujem ja. Na čo si myslíte, že potreboval peniaze? Myslela som, že mám Milenku. A naozaj išiel váš muž do Bratislavy? Alebo ste sa pohádali a zvonili ste mu vesť? Ste masérka, určite viete, ako sa to robí. Noc predtým, ako ste nahlasili zmiznutie, ste neboli doma? Máme svedka, ktorý vás videl odchádzať po 22. z domu. Kdežom ste zavolali matku, pretože tu videli odchádzať na druhý deň ráno. Našla som 3 účtenky z hotela Mandela v Harmonii. Ledva vyžijeme a on narobí dlhy, aby to vrazil do nejakej štetky. Ako vyzeral ten deň, keď odišiel? Volala som mu a on nedvíhal. Bola som si istá, že je s ňou. Recepčná na hoteli mi nechcela podať žiadne informácie. Ako ste tam išli? S kamarátom. Aby Boris žiarlil. Preto som ráno nebola doma. No prečo ste nám to nepovedali hneď? Lebo sa hanbím.